Momentálne sa nachádzam pred rezortom Jasmine Palace. Je to krásny rezort. Za chvíľu ti ukážem všetko, čo sa vo vnútri tohto rezortu nachádza. Takže môžeme ísť na to. Takto vyzerá spredu hlavná budova rezortu Jasmine Palace. Tu máme prostredie, aké je pred budovou. Je to tu pekné. No dobre, ale poďme sa pozrieť dovnútra budovy, čo sa tu nachádza. V rezorte je 5 reštaurácií, ktoré si viete dopredu objednať a v každej jednej máte jedenkrát vstup zdarma, čiže máte tú večeru zdarma. Objednať si ju vieš tu vo vnútri pri recepcii, je taká pani, ktorá ti dá vytlačí QR kód a na základe toho si stiahneš aplikáciu a tam si rezervuješ reštauráciu. Takže už sa nachádzam v lobíčku hlavnej budovy. Tu po pravej strane je recepcia. Takto prejdeme si to všetko postupne. Tu sa nachádza taká viac menej oddychová miestnosť. Tu sa nachádza reštaurácia. Je tu 5 reštaurácií, nejaká talianska, balkánska, čínska a ešte neviem jaká, no 5 reštaurácií je tu proste. Toto je talianská reštaurácia. Prejdem teraz von. Tu sa nachádza vonkajšie sedenie k baru, ktoré je vnútri v lobby. Ahoj, opäť sa hlásim z dovolenky z Egyptu. Momentálne sa nachádzam v rezorte Jasmine Palace. Je to v Hurghade, Egypte, asi 12 km od letiska, takže je to fakt veľmi blízko od centra Hurghady. Postupne ti poukazujem vstupnú halu, teda hlavnú budovu, celú ubytovanie, izby, celý areál, čo sa týka bazénov a celkovo ako to tu vyzerá. A ukážem samozrejme aj pláž a more. Momentálne sa nachádzam v hlavnej budove, v lobby bare a popíjam drink. Tak to vyzerá. Volá sa Tequila Sunrise. Je bohužiaľ v takomto pohári. Ten, kto už bol niekedy v Egypte, tak samozrejme vie porovnávať tie rôzne rezorty, ako kde a do čoho im dávajú tie drinky. Takže momentálne som dostal takýto pohár. Moc sa mi nepáči, ale nie som moc fajnový, tak v pohode. Ale všetko, čo si teraz povieme, čo som zažil, videl, všetko spadá do hodnotenia, ktoré na konci vyhodnotím. Teraz by som ťa chcel previesť týmto krásnym rezortom a ukázať ti rôzne veci, čo sú tu a aj tie dobré, aj tie zlé, tak nás sleduj a dozvieš sa viac. Ale ešte som zabudol, musím najprv dopiť tento drink. Sedenie samozrejme máte aj všade vo vnútri, v budove, v lobičku, kde chodí aj čašník, u ktorého si môžete objednať tie vaše dobrúčké koktejlíky a drinky.
alebo si môžete ísť sami objednať baru. V lobby sa nachádzajú aj 2 bankomaty. Sú tu nejaké aj obchodíky. Tuto sa nachádzajú v tejto uličke rôzne obchodíky, kde sa môžete zastaviť, kúpiť si nejaký suvenír alebo niečo. Rozprával som s delegátom a ten mi povedal, že keď vyjdem z rezortu, z hlavnej budovy, tak smerom doprava 10 minút pešo sú nejaké ďalšie obchody medzi rezortami, kde sa dajú kúpiť teda rôzne veci a lacnejšie. Toto by bolo z hľadiska horného lobička asi tak všetko a pôjdeme smerom dole, kde sa nachádza jedáleň, kde sa bude stravovať. Ešte predtým ti ukážem dolný bar. Takto to tu vyzerá. Tento bar funguje niekedy po obede, teraz neviem presný čas, ale teraz momentálne je asi 3/4 po obede a je to zatvorené, takže predpokladám, že okolo nejakej 3 sa otvorí a tu je takéto sedenie vo vnútri. Samozrejme môžete si tie drinky zobrať aj von na terasu. No a tu už prechádzam do jedálne, kde sa bude stravovať.
teraz momentálne stojím pred jedálňou a idem smerom k bazénom, takže teraz ti ukážem, ako vyzerá tento krásny rezort, prostredím, aké tu je a s bazénmi. Je tu krásne, bazénov je tu veľa, voda je príjemná, ani nie je teplá, ani nie je studená, taká akurát, že vieš sa schladiť. Áno, momentálne som tu na dovolenke prvý týždeň júnový, čiže ešte tá voda nie je taká vyhriatá, samozrejme. Neviem ti povedať, aká bude v júli alebo v auguste, ale teraz je veľmi dobrá. Naozaj, že máš sa kde schladiť. Ako vidíš, tak tie bazény sú po celej dĺžke rezortu, až dozadu, pomaly až k pláži, takže je to super. Na každom bazéne na kraji je vyznačené, aká je tam hĺbka. Tuším, najhlbší je 140 cm. To máš tak po prsia. Podľa toho samozrejme, kto jak je vysoký. No a voda je veľmi príjemná. Ani nie je studená, ani nie je teplá, ako som už spomínal. Taká v pohode na ochladenie. Teplota vzduchu je zhruba okolo nejakých 37-38 stupňov a tuto momentálne sa nachádzajú aj tobogány. Prichádzam k tobogánom, tuto sú schody, kade pôjdeš hore k špiklavkám, zoberieš si túto jednu podložku a na ňu si vlastne sadneš a po nej sa šmíkaš na tobogáne. Teraz som pri tobogáne, takto to vyzerá. Pri tobogánoch sú tu 3 tobogány, 2 rovné, jeden taký zatočený. Vyskúšal som všetky a sú super. Tuto je taký bar pri bazéne, chalani tu robia také drinky. Vlastne je to odšťavnené ovocie, takže robia drinky priamo z toho ovocia, ktoré je tu. Chodia aj po pláži medzi lehatkami a majú so sebou aj taký cenník, kde vidíš rôzne tie drinky a čo stoja. Zhruba okolo 5 eur stojí jeden drink. Habibi, Hurghada. Ako som tu už spomínal, sme tu 1. júnový týždeň a teploty sú tu okolo 37-38 stupňov. Voda je tu veľmi príjemná, ani nie studená, ani nie nejaká teplá, že fakt dokáže sa tu schladiť, či už je to v mori alebo v bazénoch, takže fantastické. Fakt, akože okolie je tu krásne, super. Vieš si to tu proste fakt dobre užiť. Je to krásny rezort a cítime sa tu dobre.
OK, prejdeme do ďalšej časti, kde je ďalší bazén. Tu si vieš objednať nejaký chladený drink, alebo nechladený, jak ti to vyhovuje. Dá si tu kávičku, čajík, majú tu aj nejaké občerstvenie, zeleninka, hranovečky, možno nejaké nuggetky tam, takže aj občerstvenie. Tuto dole sa nachádza ešte jeden bazén, taký menší, to je detský bazén, takže tu je taká voda viac menej pod pás. Neviem teraz presne, aká je tu hĺbka. 55 cm je tu písané. A tuto je 85 cm, takže toto je vyslovene pre deti. Tu máš Royal Spa, Beauty Salon. Deti urobia nejaké také tie copy zapletané, rôzne aj nadpoja, tie vlasy, čiže také niečo s vlasmi, ale dal som to dcere urobiť, mali na výber, že za 60 €, konkrétne takéto niečo, a keď chcela nadpojiť vlasy, aby mala dlhšie, tak pýtali 100 €. Tak dobre, chcela nadpojiť, tak jej urobili aj s tým nadpojením, vydržalo jej to asi tak, ani ne 2 dní, tak sme to išli reklamovať. Samozrejme to opravili, na ďalší deň sa jej to viac menej skoro celé rozpadlo, tak jej to urobili na novo, ale už bez nadpojenia. Samozrejme zadarmo už sme nič neplatili. Ako si mohol vidieť, tak prostredie je tu krásne a ja práve teraz mám takýto drink a musím ho rýchlo vypiť, lebo ponáhľam sa na penovú show. Tak poď so mňou sa na to pozrieť. Ideme. Čo sa týka personálu, akože v pohode, nazval by som to taký akože egyptský priemer. A čo sa týka nejakej obsluhy v tomto rezorte, tak je to troška také slabšie. Keď si sadneš, tak dosť dlho čakáš na nejaký drink, tak radšej si ho idem niekedy
zobrať aj sám a je to rýchlejšie. Tu máme ďalší, posledný bazén, ktorý ti ukážem. Čo sa týka lehátok, není tu nejaký veľký problém s lehátkami, čiže je to momentálne teraz, v tomto období, neviem ako to bude, keď niekto príde v júli alebo v auguste, ale teraz v júni je tu v pohode s lehátkami, čiže nemusí sa báť. Samozrejme pri každom bazéne je takáto sprcha, kde sa dokážeš osprchovať, či už nohy alebo celé telo. Tak tuto je posledný bazén, ale pravdu povediac nepochopil som zámer tohto bazénu. Pravdepodobne by tento bazén mal vytvárať vlny, ale nevytvára. Takže je to tak, ako to je a v podstate boli sme tu len raz, chvíľu sme sa tu akože okúpali a už sme tu potom neboli, takže tento bazén sme moc nevyužili. OK, a ďalej samozrejme je tu bar. Pozrieme sa, čo tam je, čo ponúkajú a budem pokračovať samozrejme ďalej smerom na pláž. Takže samozrejme je tu káva. Hello. Čaj. Nejaké džúsy. Voda. No a tadeto vlastne sa dostanem priamo na pláž. OK, takže ako si mohol vidieť, bazény a okolie, fakt je tu krásne a príde si na svoje. Teraz sa nachádzam pri našich dvoch izbách, kde sme ubytovaní. Sme tu 4, čiže nám dali 2 izby vedľa seba, aby sme boli pri sebe. Tak môžeme sa ísť dovnútra pozrieť, ako to tam vyzerá. Ten, kto nebol ešte v Egypte, tak dostaneš takúto kartu, ktorú vložíš z hora. Rozsvieti sa červené svetlo, potom sa rozsvieti zelené. Tak. Ja už som vnútri. Takto vyzerá izba, hneď napravo je kúpeľňa s toaletou. Takto to vyzerá. Tu je sprchový kút. Sprcha je v stene vstavaná, je bez hadice, čiže je napevno, tak aby si vedel. Tu je fén. V kúpeľni máš k dispozícii 2 osúšky a 2 uteráky. Takto vyzerá toaleta. Dobre, môžeme ísť ďalej. Tu je po celej dĺžke vstávaná skriňa, kde si môžeš vyložiť veci. Toto je pravdepodobne nejaký potník alebo čo, neviem. Tu je trezor. Pod ním je chladnička. Keď prídeš, tak máš tam, tuším, 4 body. Tu v tej chladničke pripravené. A takto vyzerá izba s 2 postelami veľkými. Je v pohode. Hore je klimatizácia. Ja
Ja si myslím, že taká v pohode izba. Možno keď je niekto nejak viac náročný, povie si, že ja neviem, že tá izba sa mu nepáči alebo čo, ale ja som není za nejakým spôsobom moc náročný. Samozrejme závisí to aj od jakej výšky sumy si človek zakúpi nejaký ten zájazd. Nemôže niekto porovnávať, keď ide na zájazd za 1500 alebo 2000 eur na osobu, jak keď niekto si zaplatí, dajme tomu 800 alebo 600 eur. A podľa toho aj jak v sezóne, mimo sezóny. No je to viacej aspektov, od čoho závisia aj tie izby a tak, takže tento rezort ponúka takúto izbu, majú tu aj iné izby, inak zariadené, no my máme túto, takže výhoda je tá, že sme štyria a vlastne táto izba je priechodná s tou druhou. Sú tu dvere, takže vieš prejsť aj do druhej izby cez tú prvú izbu. Tak keď idete ako rodina, v podstate, že ste štyria, tak je to super. Ste hneď vedľa seba. Je to dobré. Tak takto vyzerá izba pre dve osoby. Samozrejme je tu aj televízor. Troška tak nejak divne umiestnený, že tu som vlastne medzi postelami a televízor je aj tam v rohu, takže také mi to prišlo divné, že v rohu je televízor, v strede izby je zrkadlo, to mohlo byť aj obrátené. A čo sa týka poriadku, tak takto to nebolo, keď sme prišli, to dnes sme dali upratať izbu, pravdu povediac, nedávame každý deň upratať izbu, tak teraz sme to dali upratať po nejakých 2 dňoch, takže urobil nám takéto srdiečka pekné. Pre tých, ktorí idú prvýkrát do Egyptu, tak by som ešte chcel povedať, že tú kartu, s ktorou si otvoríte dvere, tak vložíte ju hneď sem donútra a sa vám zapne automaticky klimatizácia a fungujú vám aj zásuvky, elektrika, takže tá karta je na to, aby vám išla elektrika a klimatizácia. K dispozícii dostanete 2 karty od izby a ešte teda ukážem terasu. Je tu veľké presklené okno. Mali sme tu v izbách aj nejaké technické problémy, ale to si povieme neskôr a potom sa vrátim aj k takýmto veciam, čo boli aj nejaké nedostatky, alebo vyzdvihnem nejaké dobré, skvelé veci. No a tady to vlastne sa dostanem priamo na pláž. No a teraz už sa nachádzam tesne pred plážou Jasmine Palace Resortu, tak poďme sa pozrieť, ako to tam vyzerá.
to vyzerá, keď je príliv a je voda až pri brehu. Tá voda je veľmi plitká, pod kolena asi, takže na kúpanie to vôbec nie je. Toto more je skôr na to šnorchlovanie alebo potapanie sa. More je teplé, skôr také teplejšie a chladnejšie. To je tým, že je tu plitká voda. Takto vyzerá pláž Jasmine Resortu pri odlive. Takže môžete si to pekne pozrieť, odkade vlastne začína more. Takže je to niekde pri konci toho móla. Ja to troška priblížim. Na mole sa nachádzajú takéto odpočívadlá. Keď ti treba, že si sadnú na chvíľu alebo napiť sa vody, tak kľudne si môžeš chvíľu posedieť a pokračuješ ďalej. Ono sa to zdá byť ďaleko, ale v podstate si tam za chvíľočku. Len v tom teple ti to trvá večnosť. Keď si budeš chcieť vybrať rezort Jasmine Palace ako svoju dovolenkovú destináciu, tak mal by si vedieť jednu vec, že toto nie je rezort na nejaké kúpanie sa v mori, skôr na šnorchlovanie a viac menej využitie bazénov v rezorte. Takže tak, aby si vedel, že more je skôr na také šnorchlovanie a nie na nejaké kúpanie alebo plávanie. Ono vlastne, aj keď je more pri brehu, tak aj tak je tam veľmi plitká voda, čiže nie je to absolútne na plávanie. A keď je odliv, tak more je zhruba 300 metrov od brehu, takže je to viac menej iba na šnorchlovanie alebo potapanie. Pre tvoju informáciu, ak by si sa náhodou rozhodol, že ideš sem do tohto rezortu, tak keď by si išiel na túto pláž a je odliv, tak kľudne môžeš ísť pešo až do tohto miesta, kde sú tieto značky, a tam už nemôžeš vkročiť z toho dôvodu, že je to chránená oblasť, sú tam korály, môžeš sa jedine tapať v miestach, jak sú tie bojky. A práve tam teraz idem. Práve teraz sa približujem k miestu, kde ľudia šnorchlujú, a takto toto vyzerá. Miesta, kde sa môže šnorchlovať, sú vyznačené, ohraničené teda bojami. Je tu jedna časť a potom vzadu je druhá časť, tá je hlbšia. Takže pre tých odvážlivých je aj tá druhá časť hlbšej vody. Teraz sa nachádzam v tej druhej časti, na konci móla. V tejto časti je voda hlbšia, takže ten, kto nemá rád hlbokú vodu, nech ide radšej do tej prvej časti šnorchlovať. A tu je teda hlbšia voda, možno skôr aj na potapanie. Samozrejme, nemusíš tu šnorchlovať, môžeš sa tu aj kľudne okúpať, zaplávať si, to je už na tebe, ale väčšinou ľudia sem idú šnorchlovať alebo potapať sa.
Tak a teraz sa blíži už koniec našej rodinnej dovolenky. Ukázal som ti, čo všetko sa nachádza v rezorte Jasmine Palace, ktorý sa nachádza v Hurghade. A teraz by som chcel nakoniec vypichnúť nejaké veci, ktoré sa nám páčili, ktoré boli dobré a naopak, ktoré nás moc nepotešili a s ktorými sme boli nespokojní. Ako prvé by som vypichol tie veci, s ktorými sme boli nespokojní. Pricestovali sme v noci okolo 1:30 a išiel som na recepciu, lebo sme boli vlastne 4, tak chcel som, aby nám dali 2 izby vedľa seba, niekde nech sú blízko pri bazéne a tak som dal typkovi 20 eur za jednu izbu, čiže 40 eur proste som mu dal, aby nám vybral nejakú izbičku. Do dnes dňa toho ľutujem, už to asi nikdy v živote nespravím, ale stalo sa, no. Tak prišli sme na izbu a zistili sme, že nám nefunguje klimatizácia, že nesplachuje záchod. Tak sme počkali do rána, išli sme riešiť veci hneď ráno, však vlastne to bolo za nejakých 5 hodín. No a samozrejme, ako dobre záchod vyriešili, ako tak vyriešili hneď na druhý deň do obeda. A klimatizáciu sme riešili asi 4 dní. Boli tu asi 5 technici a proste stále to nefungovalo. Tak nakoniec už sme pristúpili na to, že teda nech nám vymenia aj izbu, teda tým pádom 2 izby, aby sme zás boli vedľa seba. Až nakoniec došiel nejaký zázračný technik, ktorý to spravil a funguje to, ale to už sme boli 4 dní podotýkam ubytovaní bez klimatizácie. Takže toto nás fakt akože nahnevalo, s týmto sme akože fakt boli nespokojní, že keby ten človek, ktorý došiel po 4 dňoch, došiel hneď prvý deň, tak by to bolo už dávno opravené. Ale fakt naozaj neviem, že čo sa stalo, alebo kde nastala chyba. Ale proste bolo to takto a no, stávajú sa aj horšie veci, ale proste keď už niekomu som aj dajme tomu dal niečo, že nám dá lepšiu izbu, teda niekde a tak toto som absolútne nečakal, no. Ľutujem toho, mrzí ma to a už hovorím, už takéto veci robiť nebudem. OK, a teraz poďme na tie lepšie veci. Dúfam, že toto bolo asi z tohto celkovo. Ešte toto by som chcel, že čo sa týka napríklad personálu, zamestnancov, tak väčšia časť je taká jak odmeraná a tá druhá menšina je taká, že sa s vami aj pobaví a tak, čiže v iných rezortoch mám akože iné skúsenosti, bolo to lepšie. No tak, každý rezort je iný. Samozrejme, a teraz tie dobré veci, videl si tie krásne bazény, izba je krásna, s veľkou teraskou, až na nejaké teda tie chyby, čo sme ale tak dobre druhý nemusí mať. Ďalej sú tu rôzne aktivity, či už pri bazénoch, na pláži, večer, v rezorte, v teatri. Takže vie sa tu aj zabaviť. Prostredie, fakt naozaj krásne prostredie. A hlavne pri tých bazénoch a v tom rezorte. Už na tej pláži je to také postrbaté, ale ten rezort pri bazénoch, tak to okolie je fakt krásne. Ako som už spomínal, tento rezort nie je
pre nejakých plavcov v mori alebo tak. Skôr je to na nejaké šnorchlovanie alebo potapanie alebo nejaké športové aktivity, či už si to nejaké windsurfingy alebo proste nejaké tieto vodné aktivity, ale určite nie na plávanie. Ja sám osobne som bol zopárkrát šnorchlovať, ale väčšinu času som trávil pri bazénoch. A čo sa týka stravovanie je perfektné. Jedlá perfektné. Fakt akože, čo som bol doteraz v Egypte, asi najlepšie jedlá mali tu. Takže fakt akože toto vypichnem akože fakt super. Jedlá robia dobré, chutné, určite sa tu naješ, máš tu dosť na výber jedál a keď máš deti, aj oni sa určite najedia, lebo je tu široký výber rôznych jedál a sú super, paráda, skvelé. Takže ak si ten typ, ktorý si chce oddychnúť, či sám, s partnerkou, alebo s deťmi pri bazénoch, alebo ťa baví šnorchlovanie, alebo nejaké vodné športy, toto je presne miesto pre teba. OK, takže videl si video, povedal som ti aké zlé veci, povedal som ti aké dobré veci a teraz by som sa mohol pustiť do hodnotenia. Takže rezortu Jasmine Palace dávam z 10 hviezdičiek 6 hviezdičiek. A to by bolo asi z tejto dovolenky všetko, takže čo nakoniec dodať, ak sa ti toto videjko páčilo, daj mi like a odber a bude to skvelé. Čau.